Predstavte si miesto, kde sa každý deň začína výhľadom na vodnú hladinu a pokojom prírody. Overené reality ponúkajú na predaj rekreačnú nehnuteľnosť pri vodnej nádrži Ružina, v atraktívnej turistickej lokalite s nádherným okolím. Zateplený tehlový dom s úžitkovou plochou 160 m2 ponúka komfortné zázemie pre rodinu, oddych aj investičné využitie. Nachádza sa tu priestranná obývacia izba s murovaným krbom, kuchyňa, kúpeľňa, 2 spálne s balkónom a podkrovný priestor vhodný na spanie alebo herňu. Dom je kompletne podpivničený a súterén slúži aj ako lodenica. Vonku vás čaká zastrešená terasa, exteriérový krb, miesta na posedenie, grilovanie a príjemné súkromie medzi stromami. Lokalita ponúka kúpanie a teraz to najlepšie na záver. Len 100 metrov od domu sa nachádza plážová oáza Momoland s reštauráciou, aktivitami a krásnou pieskovou plážou priamo pri vode.